solitárka. Špecialistka na degustáciu čokolády. Krásne. A ja ti dám druhú. Žárka Robinson Pomáhačová je degustátorka čokolády. Degustátorka, okay. Áno, veľmi správne. Ja už som len čakal, kedy to príde, lebo už tam toho veľa nezostávalo. Prišla z Čiech, lebo na Slovensku nemáme degustátorov čokolády. Ne. Je ja to som také... v České republice jsme dvě a já se tomu věnu profesionálně zatím. Nevím, iba dve degustátorky čokolády. Ako dlho? 6 let. A logicky by sa ľudia pýtali, k tomu sa ako dá dopracovať, lebo to sa neštuduje určite. Sa k tomu dá prežrať. To sa úplne nestuduje, i ja som k tomu prišla úplne náhodou přes inzerát pracovní, kdy firma na čokoládu hledala niekoho, kdo má čokoládu. A vy ste už vedeli degustovať čokoládu vtedy? To som nevěděla, to som sa samozrejme naučila postupne. V loňském roce som absolvovala vlastne mezinárodní školení degustátorů čokolády v Amsterdamu, kde dostanete mezinárodní certifikát o tom, že jste edukovaný na to, že tomu rozumíte. Takže vy poznáte, ako má chutiť dobrá čokoláda. To nie je pravdepodobne iba jedna špecifická univerzálna chuť čokolády. To určite ne, těch chutí asi 400, co se dá rozpoznat u té tabulky. A dobrá čokoláda má chutiť ako? Záleží na chuti každého z nás. Chutí môže tak, ako nad... niektoré tie známe značky, ktoré si kupujeme v obchodoch? Ale to je ako s vínom, že? Ne, tam bych se hádala, že iné. To není vôbec čokoláda. Takže... Aha, že to... A správne bylo tady řečeno, že s čokoládou je to ako s vínem. Takže... Jasné, lebo tie boby, to je rovnaká filozofia pestovania. A na Slovensku máme aj takého čokolatiera, ktorý pestuje boby. Neviem, či je z Ivánky, ale mám taký pocit, že skôr od Nitry, chalan. Marcelky. A boby, lebo? A má naozaj, že špičkový čokolatier, ktorý dokonca má zmluvu s jednou veľkou azijskou leteckou spoločnosťou a len on výhradne dodáva čokoládu.